Ale pripomenula si mi pri tých, že uletel balón. My sme pred pár rokmi boli privítať vo Viedni na letisku kamaráta, ktorý priletel, žil už dlhší čas v Los Angeles a prišiel sa zase po rokoch pozrieť domov. Tak sme ho boli privítať a kúpili sme také... také... Dá, dnes je vtipná strašne. No, také srdce, veľké, balón. A welcome tam bolo takto. S tým balónom sme ho išli privítať a keď prichádzal z tej odbavovacej miestnosti, tak uletel nám ten balón a ja hovorím, už na to kašlíme, už teraz nebudem naháňať, čo už ide. No tak balón odletel, my sme ho privítali bez balónu a tak. A keď sme odchádzali úplne z letiska, tak vidím takú anglicky švitoriacu skupinku, ako víta nejakého uja svojho a ten s našim balónom v ruke, vytešený, vysmiatý. Tak si hovorím... Ale potom som si povedala, ešte nevie, čo je napísané na druhej strane. Lebo my sme zo srandy, akože však kamarát, tak sme fixkov na druhú stranu toho balónu napísali Yankee Go Home a dátum.